Ahojte ľudia, zapínam Minecraft a chcel by som vám povedať, že sa už blížim k tým odberateľom, no ale neviem, čo vám teraz na to poviem. Lebo som taký šokovaný, že mi 2 zrušili odber, ale chcem, aby ste to vy napravili a chcem, aby to bolo dobre. Takže, preto vám teraz poviem, aby ste odoberali kanál Marek Koka a aby som mohol dosiahnuť veľa odberateľov. Teraz dal som vytvoriť nový svet, vidíte ako vy sami. Dávam vytvoriť, ale nesmiem sa dotknúť. No musím nájsť diamant. Musím nájsť diamant, ale nesmiem sa dotknúť žltej farby. To bude celkom ťažké, vám musím povedať, lebo žltá farba je tiež niekde aj. A takto. Sme v pohode. Nie je to tak veľmi silné, ale chcel by som, aby ste vedeli, že teraz hráme ešte 2 hry a vôbec sa mi nedarí a chcel som. Reklamy sprosté chodia. Vidíte, preto to nemám rád v tých hrách. Vidíte, sprosté hry. Také, ktoré nebavia nikoho. Tie sprosté reklamy, chcel som vám ukázať, ako sa hrá profi Minecraft. No jedna kráva mi teraz napísala, že no fuj. No zatiaľ nevidím žiadnu žltú. Kurva. Ahoj. Kde?